ďalej, pre ich ďalší život im to určite ukáže ďalšie smerovanie. V ľavom rohu obrazovky čas 90 minút. To je vlastne čas na ten test. Čiže za tých 90 minút, tých 100 otázok by ste mali odklikať. Vždy treba zakliknúť iba tú odpoveď, ktorú si myslíte, že je správna. Czwartkowe popołudnie, my jesteśmy w tej chwili po teoretycznej części zawodów IT Open 2011. Jesteśmy w centrum Miejskiej Bystrzycy, jest prechlatka miasta. Czyli sobie zwiedzamy przecudownie oświetlony wiosennym słońcem ryneczek. Ładnie tutaj. Štátne lesy momentálne, ale to všetko patrilo tu tieto domy. Sme si dovolili vám to odprezentovať na takej interaktívnej prezentácii. Präsentation zusammenzumachen durch Berlin und Erfurt und deshalb wollen wir auch gleich beginnen. Rozhodli sme sa urobiť spoločnú prezentáciu aj z mojej berlínskej školy, aj z erfurtskej, pretože patríme pod jednu firmu. Welcome to our presentation. My name is Marek Osuchovský and I would like to tell you something about our school. I'm sorry I can't speak English well, so please don't ask me anything. Thank you. First I would like to say something about Českej, samozrejme Slovenskej republiky. Za každú školu súťažia dvaja žiaci, ktorí včera absolvovali teoretickú časť. Dnes budú pokračovať v praktickej časti tu v Europa Shopping Center. Všetkým súťažiacim držíme palce, prajeme veľa šťastia a vás, ktorých naša súťaž zaujala, tak radi vás privítajú pri... Ak vás táto súťaž zaujala, tak nech sa páči, môžete sa pristaviť aj pri prezentačných stánkoch partnerských firiem Amicom, Asus, LG, Slovenská pošta, Epson a MSI. Tak žiaci tu pracujú na 5 rôznych stanoviskách, alebo teda pracoviskách, ktoré riešia rôzne úlohy. Väčšinou teda, a je to v podstate problematika, ktorá sa týka hardvéru a softvéru počítača. Ako sa zatiaľ darí žiakom? Tak priebežne, čo som pozeral, tie výsledky. To by bolo podľa mňa možno aj nezjedť, možno to bolo vydávať. IT Junior Open. Známy spisovateľ raz povedal, víťazstvo sa dá dosiahnuť len tvrdou prácou. A tvrdú prácu majú za sebou aj naši súťažiaci, ktorí sa tejto súťaže zúčastnili.
Sú to žiaci zo 4 krajín Európskej únie. Poľsko, Nemecko, Česká, samozrejme Slovenská republika. Súťaž bola rozdelená na 2 súťažné dni. V prvý deň ich čakal test pozostávajúci zo 100 otázok. Dnešný, druhý súťažný deň, ktorý sa konal v Europa Shopping Center, si preskúšali svoje znalosti v oblasti hardvéru a softvéru. Ako to všetko dopadlo, to sa dozviete už o malú chvíľu. Najskôr by som však rada privítala niekoľkých hostí, konkrétne primátora mesta Banská Bystrica Petra Gogolu. Tretie miesto pre družstvo. Stredná odborná škola Banskej Bystrice. A teraz to je víťaz. Víťazom sa stáva stredná škola Polaniec. Hradec Králové. Je tu prvé miesto a teraz poprosím pána primátora mesta Banská Bystrica. Tak tento už nie je. Takže poprosím riaditeľa Strednej odbornej školy v Banskej Bystrici Romana Burgaša. A taktiež zástupcu spoločnosti LG. Ja by som si zobral slovo, ja by som poprosil ešte kolegyňu pani Vilhanovú, keby sem prišla. Poď vlastnička. Totižto je to osoba, nebudstrej tento večer určite nebol partikovaný na program a vôbec pochybujem, či by vôbec bol. Takže by som sa aj týmto chcel poďakovať takto na verejnom fóre, že obetovala vlastný osobný čas a myslím si, že aj kopu nervov, aby sme vám pripravili tento program. Takže ešte raz ďakujem a teraz budeme veľmi v rámci IT juniorov po 2011. A ja myslím, že by ste teda mohli aj vyhlásiť toho víťaza. Prečítať teda môžete.
Víťazom a prvé miesto v druhom ročníku IT Junior Open 2011 získava Marcin Rezický, Polanec, Polsko. Ďakujeme veľmi pekne skupine Dole Bastard.